Piatok 22. marca sa v Záhorskej galérii Jana Mudrocha v Senici uskutočnilo slávnostné otvorenie výstavy od Ingrid Hofstadter-Višňovskej s názvom Blindness alebo slepota. Autorka vo svojich dielach mapuje súčasnú slepotu dnešných dní. Z môjho pohľadu je to veľmi aktuálna téma, nie len z pohľadu takého individuálneho ako mňa ako človeka, ale snažila som sa to uchopiť aj z takého nejakého širšieho spoločenského konceptu, hej? Že naozaj aj v súčasnej dobe, keď to tak vnímam, všetko, čo sa deje v rámci spoločnosti, a či už Slovenska, ale aj v kontexte takého širšieho geopolitického, tak naozaj sa mi častokrát zdá, že ako keby sme boli slepí voči tomu, čo sa v skutočnosti ako teraz deje. Výstava pozostáva z rôznych umeleckých diel. Nosnou je séria Bez komentára, kde nájdeme vojnové spravodajské fotografie z Ukrajiny v kombinácii s malierskými dielami svetových autorov. V niekoľkých prácach nájdeme aj odkaz k náboženským motívom. Autorka v celej tvorbe poukazuje na hlbšiu myšlienku. Ja sa snažím ako v rámci tej mojej tvorby nereflektovať len samu seba, ako nerieši to len vyslovene ako taký ten individuálny môj vlastný ako keby život a môj vlastný koncept, ale snažím sa to tak nejak rozšíriť takej širšej, ako keby širšieho kontextu, takého toho spoločenského. Ale samozrejme, ako týka sa to aj môjho života, ja som si prešla veľmi ťažkým životným príbehom posledné roky a je to v podstate aj nejaká taká moja slepota, že to, čo sa mi vlastne udialo a to, ako vnímam tie veci ako teraz, a v konečnom dôsledku môžem naozaj s čistým ti to povedať, že tie roky dozadu som v konečnom dôsledku bola v nejakej podobe ako slepa, takisto. Hej. Čiže je to také precitnutie, ako keby z môjho pohľadu tá slepota v tomto kontexte tej výstavy je také ako keby precitnutie. Aj moje a snažím sa o takéto precitnutie, možno, že aj to spoločenské. Častokrát veci, ktoré sú okolo nás a ktoré vidíme, neznamená, že ich čítame nejak komplexnejšie a že im vlastne rozumieme. Že častokrát je to o tom, že tie veci sú vnímané veľmi, veľmi povrchne. A tým povrchným čítaním sa veľmi rýchlo robí úsudok o veciach. A že nie sme takí ako hlbavejší v tom, aby sme v tých každodenných veciach, ale aj v takých komplexnejších situáciách, aby sme sa naozaj zamýšľali nad tým, čo robíme, ako robíme, prečo to robíme. Výstava z môjho pohľadu, ona by nemala dávať jasné odpovede, ona by mala nastolovať otázky. Hej? A keď ten človek, ktorý príde na tú výstavu, si tie otázky začne klásť, tak podľa mňa vtedy tá úloha tej výstavy je viac menej ako splnená. Výstavu si môžete pozrieť v Záhorskej galérii Jana Mudrocha v Senici do 30. apríla.